Toto je ono. Vítajte pri novom videu. Dnes tu máme takýto obrovský test detskej pyrotechniky. Všetka táto pyrotechnika je zo stránky Pyroezer a je tu naozaj kopa. Ako môžete vidieť, máme tu všetky druhy, aké len vlastne existujú. Od dymovníc cez včeličky, pískajúce raketky, kreklingové guličky, stroboskopy. Proste je tu všetko, čo do detskej pyrotechniky patrí. Samozrejme existuje viacero druhov detskej pyrotechniky, nemôže tu byť úplne všetko, ale tak väčšinu a to hlavné tu určite máme. Ako môžete vidieť, tak je toho naozaj kopa. Ako som už povedal, je to zo stránky Pyroezer, takže ak by ste ešte niečo chceli, určite tam nabiehajte. Prvý link v popise, pretože za chvíľu je Silvester, za chvíľu sú Vianoce, potom budú problémy s dodaním, takže radšej nakupujte, kým sú veci na sklade a kým to stíhate. Začneme s nejakými dennými vecami, ako sú tieto dymovničky, pretože to je v noci o ničom a odpálime si to proste normálne cez deň a potom na väčšinu, pretože väčšina je nočná, sa presunieme niekde inde, počkáme si na noc a všetko vám to postupne natočím, takže presunieme sa na odpaľovacie miesto a začíname s dymovničkami. Tak poďme na to. Tak úplne na začiatok tu máme dve takéto malinké dymovničky, sú to tie betónové, nie tie papierové. Tieto tu boli za mňa vždy som to kupoval ešte ako decko, proste také mini dymovničky, stálo to pár centov, sú tam aj biele takéto a potom aj rôzne farebné. Ono to skoro vôbec nedymí, je to len na srandu, ale čo som pozeral, tak na Pyroezer mali presne takéto len veľké, také veľké betónové gule. Nikdy som to nemal, ale ak ste to niekedy skúšali, tak mi to môžete napísať, že aké to je, že či je to dobré. Ja tejto už poznám celkom dobre, proste trošku to zadymí, tak nebudem to obkecávať a všetko si takto postupne odpálime. Začíname s dennými vecami. Dáme si obe naraz. Žltá dobrá, tá biela sa nechce chytiť, ale dobre, už sa rozbieha. Chcel som povedať, že tie biele boli vždy lepšie, že dymili tak viac. Síce dymila určite dlhšie, ale tá žltá to tu zadymila poriadne na to, aké je to malinké, takže ako som povedal, sú to len také srandovné dymovničky a poďme si dať niečo ďalšie. Tak ďalej tu máme tieto dve malinké pískajúce raketky. Popravde som ani nevedel, že je to v detskej pyrotechnike, ale na stránke to tam mali zaradené. Sú to obyčajné pískajúce raketky, prvé to zapíska, potom to trošku buchne, ale nie sú to tie od Klásku, sú to tie od Panty, ktoré sú tu tak 2 roky, ale za mňa je to to isté. Tieto sa predajú po 50 kusoch a stojí to pár euro. Tak si to tu postavím a môžeme si to rovno odpáliť. Takto som si ich postavil, ešte by som chcel podotknúť, že neodporúčam ich zapichovať do zeme, pretože často potom nevyletia, ale tak tieto hádam pôjdu. Niekdy to neviem natočiť, keď to odpalujem takto zblízka, ale však uvidíte. Tak teraz sa mi to podarilo nádherne, dokonca aj obidve fungovali, zápiska to trošku to buchne, ja to mám veľmi rád, za mňa na srandu je to super vec, takže určite môžem odporúčiť, ak by ste niečo takéto chceli. Tak ako poslednú z tých denných vecí, pretože tých nie je veľa, tu máme túto dymovničku Čmoudík, je to z tých novších farieb, oranžová, za mňa superové dymovnice za rozumnú cenu. Ja som to kupoval vždy radšej ako RDGčka, pretože tu máte 4 rôzne farby a stojí to teraz už viacej ako jedno RDGčko, ale bola kedy to reálne stálo povedzme rovnako, alebo dokonca jedno RDGčko bolo ešte aj drahšie, pretože tie ceny sa trošku vymenili. No každopádne klasická, myslím, že 40 sekundová oranžová dymovnica od Klásku, tak poďme si to zapáliť. Je to úplná klasika za mňa. Určite to všetci poznáte a dymí to celkom dobre, aspoň jak som zvyknutý. Neodporúčam stáť pri tom veľmi blízko, pretože ono to vyplúva také žeravé iskry. Preto to neodporúčam ani držať, čo žiadna pyrotechnika by sa nemala držať v ruke. To určite viete. Je to tuším v kategórii T1, čo je kategória ako P1, že môžete to púšťať všade aj na Slovensku po celý rok. Len sú tam dymovnice a nie petardy, alebo teda zvukové generátory. Dymy za mňa pekne dlho, určite to má využitie napríklad aj na Airsofte a za mňa parádna dymovnička. Tak už nám pomaly došla, za mňa top a určite čmoudíky môžem odporučiť.
Tak ako môžete vidieť, už sa vám zotmelo, ideme na efektové nočné veci, ktoré by sa mali po správnosti podľa mňa odpalovať po tme. Samozrejme včeličky a všetko toto môžete odpalovať aj cez deň, ale za mňa po tme je to krajšie, takže začíname s takýmto čmelákom. Obyčajná taká nostalgická veľká včelička, už som ho testoval s Vepim. Za mňa celkom v pohode, tak uvidíme, aký bude po tme. Poďme na to. Ledva som to natočil, pretože nebol som na to ready, nechcelo mi to ostriť, ale hádam ste to videli. Letel akože celkom ďaleko, ale asi celkom krivo, pretože hneď nám padol na zem. Ďalej tu máme takúto vec, ktorá mi úplne nie je známa. Už som to párkrát testoval, volá sa to žabka, stojí to pár euro, možno tak euro, 6 kusov balenia. Malo by to tak skackať, je to taká proste blbústka, taká klasická detská pyrotechnika na srandu, tak poďme si to odpáliť. Takáto hovadinka, není sú to vôbec rany, trošku sa to tu prehadzuje, párkrát to pukne, takže za mňa na srandu prečo nie. Ide včelička, ohnivý motýl, za mňa úplná klasika, taká OG vec. Už som to mal posledných, ja neviem, odkedy kupujem pyrotechniku, kupujem tieto ohnivé motýly. Dobrá cena, 10 kusov balení, niekedy lietali dobre, niekedy nelietali skoro vôbec. Uvidíme, aká bude táto novšia výroba, tak ideme na to. Tak táto bola presne taká, ako malo byť. Nádherne to letelo, žiadny fail, takže ohnivý motýl. Nová výroba, paráda. Ďalej si dáme stroboskop, úplná klasika, jedna z mojich najobľúbenejších detských pyrotechník, neviem jak tam skloňovať, najobľúbenejšia detská pyrotechnika. Za mňa je to super, všetko to osvetlí. Táto novšia výroba niekedy horela dlhšie, niekedy kratšie, uvidíme ako bude, je naozaj ľahká, tak niekedy to má tendenciu sa prekotiť, ale poďme na to. No, vidíte ten flash? To je proste super. Stroboskopy mám veľmi rád, niekto to úplne nemusí, ale za mňa jedna akože z topových vecí. Dáme si teraz túto mini včeličku, ktorá minulý rok prešla takým redizajnom. Volakedy sa predávala, tuším, 4-5 kusov balení, stálo to reálne 25 centov možno tak. Teraz sa predá 15 kusov balení, stojí to tuším euro 50. A niekedy letia dobre, niekedy nie, majú také plastové krídelka. Za mňa fajn včelička, ale tak uvidíme ako poletí. Tak táto neletela vôbec. Prekotila sa hneď a iba trošku uskočilo, takže bol to fail, ale tak niektoré fungujú, niektoré nie. To sa stáva. Teraz ide takáto červená miniatúrna pilulka, je to konkrétne Meteorit, taká kreklingová gulička. Potom ešte existuje verzia Dragon Egg, ktorá je tuším menej kusov v balení, ale je to v podstate to isté. A schválne mi napíšte do komentov, ak tu mám ešte takých ľudí, čo si pamätajú 50 kusové balenie, čo sa volalo kreklingové pilulky alebo niečo také. Ja som to ešte kupoval v tých stánkoch v Tesku fakt dávno a mal som to veľmi rád, stalo to 2 eurá tam, čiže normálne to mohlo stať tak 50 centov a 50 kusov balení. Už to veľmi dlho není, ale máme tu aspoň tejto Meteority. Tento išiel parádne, niekedy puknú párkrát, ale toto pukalo akože naozaj veľmi pekne, ako tá OG kreklingová pilulka. Teraz tu máme Crazy Ball, je to vlastne to isté, taká kreklingová gulička, ktorá je zavretá v takom plastíku. Kedy tam boli tie kreklingové guličky alebo hviezdičky zavreté v papieri, teraz je tam taká pilulka malá. Ja som tomuto úplne nikdy neprišiel na chuť, ale určite si to nájde svojich fanúšikov. Uvidíme, či to bude lepšie. No, asi veľmi podobné, akože povedal by som, že totožné, ale myslím, že Meteorit sa oplatí cenovo určite viacej. Tak teraz tu máme pre zmenu niečo zaujímavejšie, niečo akčnejšie, pretože tu máme relatívne veľké slniečko, v ktorom sa nachádzajú tieto pozemné včeličky. Ja to mám veľmi rád, povedal by som, že naozaj topová detská pyrotechnika. Máme tu dva druhy, máme tu Tasmánie a Dumbum Rotate. Dumbum Rotate je drahšie, ale máte dokonca 30 kusov v balení. Tasmánie sú lacnejšie, po novom máte myslím, že 18 kusov v balení. Myslím, že je tu okolo 10 kusov, nepočítal som to, ale proste točí sa to na zemi a potom to dá ešte krekling. Veľmi podstatné je to odpaľovať takto na betóne, pretože v tráve by sa to zaseklo a takto tiež nie vždy úplne fungujú, ale myslím si, že slniečko bude parádne, tak poďme na to. To je super.
Nie všetky išli úplne, alebo mali minimálne nejaké potiaže, ale na konci ten crackling, všade to tu dymy. Za mňa paráda, takéto slniečka som úplne nikdy nerobil, ale ešte sa nebojte, máme tu ešte jedno slniečko z ešte agresívnejších včeličiek, čo príde asi nakoniec. Pre zmenu tu máme niečo čisto cracklingové, je to Big Crazy Ball, je to niečo ako tá zelená gulička, len väčšie. Nie je to úplne ako tie dobré, neviem, jak sa volajú, Explosive Ball, alebo Zombum Explosive Ball, alebo Dumbum, neviem, jak sa presne volajú, proste tie veľké červené guličky, ktoré tu máme tiež. Toto je taký slabší odvar, nie som úplne toho fanúšik, ale však uvidíte, čo to robí. Za mňa to je také možno, ako keby ste tam dali reálne dve tie obyčajné Crazy Ball, takže toto je podľa mňa skôr taký odžup, ale však keď vás to baví, alebo keď sa vám to páči, tak prečo nie. Tak teraz tu máme hneď pre porovnanie túto veľkú guličku, volá sa to, myslím si, že Zombum Explosive Ball, táto konkrétne. Mal som už aj žlté, mal som už aj červené, mal som aj od Dumbumu, proste ich veľa druhov. Za mňa najlepšie boli tie žlté, tie mali neskutočne silné, tie cracklingové hviezdičky. Tieto som testoval, myslím si, že možno tak v kachlách, čo ste už asi videli, alebo možno v tekvici, nepamätám si už presne. Uvidíme, aké budú, pretože nikdy som ich takto navoľno samotné neodpaloval. Tak poďme na to, za mňa je to tiež superová vec. Toto je ono. Ten rozdiel je proste neskutočný, keď si to porovnáte s hociakým cracklingom. Toto má rachot, toto robí rachot, obrovský efekt, za mňa topová vec a treba sa od toho vzdialiť, pretože ako ste videli, tak bolo to dobrých pár metrov. Tak a máme tu finále. Takéto obrovské slniečko z včeličiek Scream Wasp, najlepšej detskej pyrotechniky, ako nájdete na stránke Pyro.SR. Za mňa je to úplný top, úplný strop, lepšia vec proste neexistuje. Keby si mám kupovať žiadnu inú pyrotechniku, tak kupujem len toto. Ponovom sú v novom balení, majú dobrú cenu a za mňa proste sa tomu nevyrovná nič. Spravili sme si takéto slniečko, bude to tu všade lietať, takže trošku viacej sa vzdialime, hádam sa to chytí, uvidíme, aký to bude efekt. Tak poďme na to a držte palce. Ľudia, to je neopísateľné, naozaj, ak ste to nikdy neskúšali, tak to skúste, teraz to tu padá okolo nás. Za mňa je to proste topka. Akože lepšia vec neexistuje, mám to ešte asi 4 balíky, takže na Silvestra sa môžete tešiť, možno ešte aj v nejakých iných videách a za mňa proste top. Ak vás niečo z tohto videa zaujalo, nájdete to určite na stránke Pyro.SR, je to prvý link v popise. Môžete mi napísať, akú pyrotechniku máte vy najradšej z tejto detskej. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite dať like. Ak tu ešte nemáte odber, určite to napravte a zatiaľ sa majte a čaute.